Tu s Real Mysteriom. A no to je môj kamarát, nie ten wrestler. A dneska hráme rankedy. No. Tak asi by som si dal toho Larryho a Lervina. Lebo náhle dobrá gadžeta, že môžem hrať za toho lepšieho. A potom asi vyskúšam Cordeliusa, lebo to by som veľmi chcel. OK. Začíname. Sa toho bojím, že mne to moc až tak dobre nejde. Skôr môj kamarát na to. Dobre, takže s týmto sa nepokúsim autajmy, lebo už som to skúšal, hrozne sa s ním autajmy. Tu je niekde skovaný. Nice, nabil som ho. Yes, mám ultinu nabitú. Berem si toho druhého. Ten má takéto útoky. To je jedno, aj tak som umrel. No dobre. Budúce kolo asi pôjdem za Cordeliusa. Aj. Výmena. Či kokos. Ultina. Bombo. Oh no! Aus dem Stall, No dobre, tak prvý pokus sa podaril. Brawl Ball. Aj bože. Už asi teraz by som išiel za to Cordeliusa. Skúsim. Potom asi za to Doja, Ember, Crowa mám. Doja ešte nemám. Ešte by som vás chcel poprosiť, dajte like, odber a zvonček a môžeme ísť ďalej na video. No, či ideme na to. A myslím si, že to je dobrá taktika, že odkope tú loptu. No, dobre, nič. Aj tak to nevyšlo. Prečo kopeš tomu teammateovi? Proti teammateovi tú loptu? More. Pozor. Dobre, ja som vypnutý. Verím vám. Yes. To, čo som spravil.
Dúfal som, že sa netrafí, no. Yes! Máme to. Big opening. Čo budeme mať? Nič dobré. Väčšinou. Celkom ten knockout by som chcel. Yes. Na to by som najväčšie si to Cordeliusa. Tento je nič moc, dobre. Grom na hovno. No zlé na Cordeliusovi len to, že má krátke útoky. Ináč zóna v pohode. Sí, kokosok. Toto bude ťažké. Dobre, mám nabitú ultinu. Asi by som niekoho ukradol. Yes. Na Cordeliusu je asi najlepšia len tá ultina ináč. Piper. Poverím, či už len Gastane posledný. Asi ultinu nemá nabitú, čo? Dúfam, že sa mu čoskoro nabije ultina. Gastane na diaľku a to je také blbé, keď yes, poď, zabij ho. Yes. Asi budem mať najlepšie. Silver 2. OK. Opening. Mythic. 4 Mythic. Legendary. Poď. Gadget. Yes! Poď. Nevadí, no. Asi tento Starzo. Čo lepšie som čakal. Teraz toto. Nič dobré. Bol by som rád, že budú tie bondy. OK, knockout. Pôjdem asi zase za toho Cordeliusa. Na knockouty sú podľa mňa najlepší ten Cordelius, možno ten Glowy,
na healovanie. Jako toto Glowio som celkom často hrával, ale on je taký, že nič moc. Kit, jasné. Pomoc. Pomoc. No jasno, traja na jedného. Squeak. Som mŕtvý. Poď. Nevadí. Dáme ešte jeden. Ja si väčšinou tie videá budem robiť také, že 10 minútové, neviem. Ukáža Squeak, ten asi nebude, čo? Nie. Cordelius zase. Tuto hra asi najviac za toho Cordeliusa, ale väčšinou asi za toho Gale'a, alebo jak sa volá? Crow. Dobre. To bolo rýchle. Minúta zbytočne ultina. Bea, potravná. Umri. Yes! Ale nevkuj. More. Kokos. Nehaj ma. Ultina. Skap. Point. Dobre, nahýlujem sa. Rýchlo. Nie. Kto to posral? Jo, kto iný? To by bolo z tohto videa všetko. Čaute.